Dnes je naozaj krásne, je čas sa hýbať, čas športovať, čas ísť behať a je čas ísť behať aj na druhý ročník zlodejskej sedmičky do obce Sebechleby. Ja tam budem, ja som si kúpil aj nové tenisky. Manželka sa hnevá, že sa jej nepáčia, ale podľa mňa sú pekné. A to už je jedno, tak či v takých alebo onakých, treba tam byť. 16. mája začíname o 10. A je to druhý ročník. A za ten rok sme sa dozvedeli a znova utvrdili v tom, že je to veľmi dôležité ísť a vyslať jasný signál, že takto si to nepredstavujeme. Je dôležité ísť behať o našu dôstojnosť, prosím vás, lebo aj o tomto celé je. Len vo svetle aktuálnych informácií sa dozvedáme, že rating už máme pomaly taký, že nám požičajú len úžerníci a mafia. Dozvedáme sa, že naše lietadla nechcú púšťať do vzdušného priestoru naši susedia. Dozvedáme sa, že krajina, ktorá pomohla dať svetu sachertortu, trdelník a bratislavské rožky, už pomaly nebude mať cukrárenskú výrobu. Čiže problém na samý problém, ale niekto tu problém nemá. Takí fafokánci, tým sa darí. Prosím vás, minister Takáč im poslal ďalších 850 000 z peňazí nás všetkých a peňazí daňových poplatníkov. Rozumiete? Po tom všetkom, čo sme sa o nich dozvedeli, ten človek im pošle ďalších 800 000. Neskutočné. Naozaj dozvedáme sa, že mama priateľky fafokanca je veľká obchodnička s drevom. Pani, ktorá nerozozná jedlu od buka, dostala rámcovú zmluvu z Lesov Slovenskej republiky. Rozumiete? Tak tu sú píly, ktoré zamestnávajú ľudí, režú, robia výrobu, tak tie nedostanú zmluvu od lesov, ale pani, ktorá nemá pílu, nerozozná buka od jedle, ale je mama priateľky fafokanca. Zmluvu dostane. Keďže nemá pílu, tak drevo posiela vo vagónoch, jak v koloniálnej Afrike, v Gulatine, možno niekde do Číny. Neskutočné. Čiže týmto sa darí a my musíme vyslať jasný signál. Musíme tam toho 16. mája prísť ukázať, že nám na krajine záleží bude tam obligátny guláš, bude tam občerstvenie, bude tam, verím sa s niekým dohodneme, že nám niečo aj zahrá, nejaký kultúrny program. Sľubujeme, že tým, ktorí prekonajú traťový rekord v kategórii muži alebo ženy z minulého roku, dáme nejakú odmenu. Urobme si taký malý slovenský Woodstock v obce Sebechleby a vyšlime jasný signál, že nám na našej krajine záleží, vyšlime jasný signál, že si našu krajinu nedáme.